Vítajte na Venice Beach. Ďalší deň v Los Angeles a momentálne sa nachádzame na Muscle Beach. Ďalší splnený sen. V Amerike je to fakt, Amerika to je zem, kde sa plnia sny. Viete, je nebezpečné na týchto Muscle Beach? Si ani neuvedomíte, jak dlho tu ste. Nedáte si na seba oparovací krém a potom asi spečie. A na druhý deň všetko pálí jak hovedo. Nemôžete potom už ani cvičiť poriadne. Budete si nahňate na bench, pečie. Dáte si tyčku na chrbát, keď idete robiť drepy, pečie vás. Takže, co je na riad. Preto je dobrý taký vibe, tu všetci ľudia sa hýbu, že vás to tak motivuje, lebo pozrite si tu okolo, všetci tu behajú, spotení tí kokcovia, makajú, potom tu prídete na pláž, takisto ľudia všetci tu makajú v posilke, no proste má tu svoj úplne taký vibe, že fakt vás to, že nakopne, že idem, aj keď som na dovolenke, idem si zacvičiť, lebo proste namotivuje vás to. We fragrant, the aroma is that I got saved. Married to the rock and I'm faithful to take these words Beyonce. Don't it feel like we famous? But the world don't know what our name is, but heaven knows us, baby. The last book of life is that A-list, so I buy. Ešte jeden taký detail, čo som si všimol ja, nielen tu, v Los Angeles, ale aj v Miami. Proste tu oni tak neskôr začínajú so všetkým. No my sme stali, že o 5, že ideme si zabehať, proste, že hneď už dáme si tréning ráno, bomby. Ne. Lebo v Miami otvárali Muscle Beach o 7 ráno až a túto Muscle Beach otvárajú až o 8 ráno. Čiže oni tak pomaly sa rozbiehajú. Takisto tie obchody tu, čo sú po pláži, všetko čo suveníry predávajú, alebo jedlo, alebo napoje, alebo hocičo, všetko sa otvára až proste o 9, alebo neviem, či ešte neskôr. Oni tak pomaly sa tu rozbiehajú. A keď ešte mám porovnať, že Miami z LA, tak čo sa týka tej pláže, tak v Miami proste oveľa viac to večer žilo. Tu proste idete večer po pláži, tak stretávate väčšinou len bezdomovcov. Že proste nie sú tu žiadne také bary, ako boli v Miami. No a najväčšia sranda na tomto všetkom je, že teraz nám povedali, že tu nemôžeme ani natáčať. Takže môžeme byť radi a mali sme dosť veľké šťastie, že sme si potočili to, čo sme si potočili. Takže toto je úplne tajný materiál. Jasné? Tajný materiál a presne preto to bude na YouTube, lebo je to tajné. Takže Bad Boys, Breaking the Law, to sme proste my. Tak Venice Beach. A to má to svoj vibe, ale iba v určitú hodinu. V určitú hodinu večer 0 bodov a ráno 0 bodov takisto. A zmrzliny sa $12? Zmrzliny na $12, no. Ale to čo to pre nás? Čo to pre nás? My v Beverly Hills by sme už mali teraz týť. Jediný problém je, že my nevieme zmrzliny. Toto je jediný problém. Tu také ovocné stánky, toto sa mi páči, toto je topka. Ale zmrzlina vôbec. Samé obchody, oblečenie, cetky, vymetači duchov tu na tú. Či jak sa to povie, to je chorobný, jak sa to povie? Čakry, masky, všetko vás tu vyliečia vás. Co iné proste, hudba. Ale zase treba povedať, že iba v určitom čase, hej? Bo keď prídete tu ráno o 8, tak normálne je mŕtvo tu je. Alebo takisto večer, tu úplne mŕtvo. Iba bezdomovci sami tu nás spia na pláži. Samé NPCčka. NPC, totálne. Príde ku tebe. Začne na teba hovoriť s cigaretou v hube. Cigaretou v hube sú lepšie, typa, hej? Darmo, ťa roba. Potom tu takto začne vykrikovať. Potom takto aj vyzerá celý svet. Potom tu takto je odpálený na pláži, len tak. A v bunde leží 30-ka na pláži. Potom takto tu vystrája, len dá čo robí, proste on Potom ide typek, začne kričať na skateboarde. LA. Vítajte v LA.